Ja viem, že ty si ma Hauptmannovi dohodil. Áno, ja? A ja dúfam, že si prijal. Nie. Dôvod? Čo, súkromné sanatórium? Nechci mi povedať, že teba presvedčili prachy. Filip, ty si myslíš, že ma poznáš, pretože som ti povedal o všetkých svojich traumách, ale jednu vec o mne nevieš. Dary z milosti nepríjmam. Tebe sa rozpadlo manželstvo kvôli tomu, že ťa podvádzala tvoja manželka. Teraz máš fóbiu z toho, že ťa podvádza celé okolie, dokonca aj priatelia? Filip, ve to priznaj, ľutuješ ma. A keďže ty sám si odmietol to miesto, prehovoril si Hauptmana, aby sa nado mnou zľutoval. Kým on umrie... On jak umrie? To ti povedal on? Áno, on mi povedal, že... No, ale ako nič bližšie mi k svojej diagnóze nepovedal. Takže to je hra. No moment! Aká hra? Toto je podľa teba hra? Pre Hauptmana je táto nemocnica ako jeho vlastné decko, ktoré mu skolabovalo a on ho resuscitoval. A teraz sa žiada, aby si sa ho ujal. A ty si myslíš, že toto je ľútosť? Dobre, neviem, možno máš pravdu. Asi by som si mal ceniť tvoju aj jeho... Čo sa bojíš? Že nebudeš taký dobrý ako Hauptmann? Ja na to nemám, Filip! Ja nepotrebujem všetkým dokazovať, že na to mám. Tak radšej pôjdem niekam, kde to, kto som, úplne stačí. Dobre. Tak ešte jedna nevyžiadaná rada. Pred tým, čo ťa trápi, aj tak neújdeš, kým sa tomu nepostavíš čelom. A to čo tým chceš povedať? Čo mám i za Helgou a 326. krát? Nie, zabojuj za túto nemocnicu! Prepáčte, pán náš, ešte chvíľu, primár. Pacientová manželka, prosím vás, poďte, tam je hotové Božie dopustenie. Pani Petvarošová, počkajme na chirurgov, ktorí ho operovali. Oni nám povedia prečo. To nech mi vysvetlí on. Prečo nasmrť chorému mužovi povedal, že je zdravý? To by sa nám v Rakúsku vôbec nestalo, totiž to tam ľudí nezabíjajú, viete? No, v Rakúsku dokonca ľudia ani neumierajú. Tam je tak dobré, že žijú 1000 rokov. Vy si zo mňa strieľate? Vy? Vy čo ste ani nevyšetrili poriadne môjho muža? Ale viete čo, ja to tak nenechám. Ja vás udám a pojďte, všetci sedieť takto, ak tu ste. No, túto sprostú nemocnicu vám zavú. Adam, počkajte, nemôžete takto kričať, toto je nemocnica. Ak chcete kričať, nech sa páči, vedľa nemocnice je lesopark. A vy ste kto, že si na mňa dovolujete? Ja som primár Juraj Revaj, s doktorom Balogom som operoval vášho manžela. Tak keby to títo dvaja nepozreli, nemuseli ste ani operovať. Ale počkajte, a vy ste kto? Vy čo máte? 6 rokov medicíny, 2 atestácie z chirurgie a 15 rokov praxe, že viete presne povedať, čo kto posral? Ja to budem vyšetrovať, ako ich priamy nadriadení. Vy dvaja, poďte so mnou.